No a o tom, že v Bardejove nie je núdza nie len o kultúrno-historické pamiatky, ale aj o zaujímavé historické momenty vedia mnohí. Možno však málo kto tuší, že zhruba niečo vyše 10 kilometrov od neho leží dedinka, ktorá nie je síce veľkou čo do rozlohy, ale hrdí sa zaujímavou históriou svojho chrámu východného obradu. V Rešove si uplynulú nedeľu pripomenuli 200 rokov od položenia základného kameňa jeho výstavby. Ak hovoríme o 200 rokoch, hovoríme o výstavbe chrámu murovaného, ktorý je zasvetený ochrane Presvätej Bohorodičky a je tak povediac chrámom novším. V roku 1806 rešovskí veriaci požiadali mesto Bardejov, pod ktoré obec patrila, o povolenie postaviť murovanú cerkvu. Vyhovené im bolo po 7 rokoch a tak v roku 1813 vtedajší miestny duchovný správca Ivan Podhájecký začal s výstavbou murovaného chrámu, ktorý stojí podnes. História rešovského chrámu je však oveľa zaujímavejšou. Bádatelia dejín cirkevnej architektúry sa zhodujú v tom, že v Rešove sa nachádzal najstarší drevený chrám východného obradu nielen na Slovensku, ale v celej Karpatskej oblasti a bol postavený na prelome 15. a 16. storočia z tisového dreva. Pravdepodobne v roku 1739 bol rešovský drevený chrám aj s ikonostasom prevezený do susedných Tročian. Pri prestavbe cerkvy v Tročanoch tesári vymenili prehnitý spodný trám za nový, na ktorom zaznamenali rok 1739. Práve tento rok bádatelia omylom považujú za rok výstavby chrámu. O tom, že Tročanský chrám sa pôvodne nachádzal v Rešove, svedčí nápis v cirkevnoslovanskom jazyku na hlavnom obraze ikonostasu Ukrižovanie, ktorý v preklade znie: tento obraz kúpil som ja, mnohohriešný rab Boží Fedor Temeš, rešovský farár, starého popa Ivana Temeša vnuk. Za svoje zdravie a za odpustenie hriechov svojich rodičov do cerkvy rešovskej ku chrámu pokrovu Presvätej Bohorodičky 23. januára roku Božieho 1634. Nedeľnejšia oslava 200-ročnice chrámu bola teda nielen tradičnou odpustovou slávnosťou, ale aj pripomenutím si kúska takmer zabudnutej histórie nášho regiónu.